Vítame vás u našeho 6. dielu z PTT40 a z GOT 5234. Čau. Tento diel sme sa rozhodli zase robiť pôvod fanúškov. Už som spadol do jury. A ideme skákať. Ja to dávno budem mať Toto tu sa ani nedá. Tu je maličký fail, tu sa nedá skočiť. Dám sa, že fakt nedá skočiť. Také tu sa nedá skočiť. Ty vedíš, že sa nauč. Chceš jedlo? Tu máš. Tak ber. To čo bolo za... Dobre, kúkajte, už som ja, už som vyšiel na hlínu. Kúkaj, kde som bol! Už som bol na tom rebríku, keď som spadol. Húra, už skáčeš. Húra, už skáčeš. Ja už skáčeš. Konečne. Hopla. Aďo, a ten prvý začiatočnícky som nedával, som ho vymazal, takže ty dáš Skype, nie? Ako dám Skype? No, na YouTube napíšeš im Skype svoj. Do popisu si mal tam dať Skype aj e-mail. No, tak to dáme na druhom dieli. Toto tu sa nedá preskočiť, fail! Mne sa nedá nič preskočiť. Tak ty si dilný. Či dá sa to? Nedá, toto sa nedá preskočiť, to je 4 bloky. No takže Aďo, začíname odtiaľto po tu. Nie, musíš doskákať na tento blok a potom môžeš preskočiť z toho na tento. Dáš strich, prosím? Ne. Prosím. Ne. No dobre, no. Nemôžem, nemám zapnutý bandíkam, ale nahrávame. No tak to nikdy nedoskáčem. No budeš musieť, budeme čakať aj 4 diely. Dobre, stačí, keď ja doskáčem, ty sa len uč skákať. Keď to vôbec ja doskáčem. Tu sa nedá, fail. Mal si ma portnúť. Tu sa nesmie. Konečne. Ak ste pozerali Milana a Honzu, tak ich už nepozerajte, pozerajte nás. My sme oveľa horší. My sme oveľa lepší. No aspoň ja neviem jak... Aďo! Teraz sa štopnem. Ani som nemusel. Za prvé miesto. Padaj. No to koľko mi ubralo? 4 sediečka. Padaj. Radšej ma nenatáčaj. Joj! To bude na 4 diely podľa mňa. Musím si zapnúť to. Aj na 10. Ups. Točáme 4 minúty zatiaľ. My failíme. Ani tie 4 bloky nepreskočíme. Toto kto nám dal takú ťažkú mapu? Nejaký XX fast food. XX fast food. Ale fakt.
Fast food. A tak tomu tu robil resku menom Alex Kaiser Arsax. Jak si to povedal? X fast food. XX fast food. Len fakt taký nám dal mapu, taký diliny. Ja som Diliny. No, to je pravda. No, tadiaľ to som povedal, že môžeme preletieť takto, lebo tam sa to nedá skočiť. Jak preletieť, ty máš fly? Nie, pozri sa z tohto tu bloku, kde bijem. Na tento blok môžeš preletieť, lebo tu sa nedá skočiť. Jak preletieť? Normálne, že s flyom preletíš. Ty máš fly? No nie. Aaaa! Serem na to ešte raz. Vyletím si tam. Viem, som failer. Ja tu skáčem 4 bloky. Kúkaj, kde som bol ja. Kúkaj, kde som ja. No to pomôže. Ja sa neviem trafiť na ten blok. Ale nie, ja som tu už bol, fakt. To sa nedá preskočiť. Hej, padaj. Dobre. Môžeš ísť do polky. Tento... Tam blok? Nie, neidem to poctivo. Aj keď to nikdy nebude. Keby som mal ja ísť teraz poctivo, tak ja sa zabijem, lebo ja už som na konci. Som na konci, prvé miesto, čo tam je? No... Tu nič nedostaneš. Vy, faileri, nič nám nedávate? Jojs. Daj mi mistake! Aďo, kde si? Na začiatku. A idem aj ja ešte raz si to preskakať. Nejdem si prečítať tieto tabulky. Čo tu dajaký dilino. Amazon Enchant postavil plízmou postavu. Enhang postavíš plzmou postavu? Ne. Nezhadím na mámo. Diliny! Aj tak si spadol. Ban IP. IP ban, za to, že si spadol. Keby tu bola láva, Čo si mi písal na Skype, že IP ban? to ja viem. A ja na to kašlem, idem stadiaľ to. No tak asi to ukončíme. Neukončíme, ja to idem ešte raz preskakať, dobre, som na konci. Tento diel vás Dúfam, že vás tento diel bavil s tým zažvením. Dúfam, že vás tento diel bavil a my sa s vami učíme. Čaute.